Ahoy! I'm so happy because we have prepared some fantastic summer programs for you for this upcoming summer. I'm talking about the Wow Leto. There are three important things that you can take use of, and that's why I would like to invite Luzka here. Ahojte! Ja prichádzam s prvou skvelou správou, wow správou. A to je to, že pre každého nováčika, či to je brand partner, alebo je to člen, pri historicky prvej objednávke za 25 €, bude pre neho pripravená doprava zadarmo. A to je prvá wow správa, ale to nekončíme. Anička? Ahoj, Luci. Daj mi 5. Nech sa páči, Luci. A daj mi 5 €. A nech sa páči, Luci. No a to už vám... A teraz poviem, ako ti naozaj dám tie 5 €, lebo nasledujúci program Wow správa, s ktorou prichádzame toto leto, to je program Daj 5, získaj 5. Alebo kto dá 5, získa 5. O čo ide? O tom, že budeme ponúkať 5 € zľavu všetkým našim kamarátom, ktorí zatiaľ nie sú v Oriflame. A keď oni naozaj spravia objednávku, zaregistrujú sa, tie 5 € získame aj my. Čiže aj náš kamarát, náš nováčik získa 5 €, aj my ako sponzori získame 5 €. Ako bude fungovať tento program? Zavoláte svojho priateľa, ktorý nie je v Oriflame, a poviete, že správ objednávku na 45 € a získaš okrem 15% zľavu, ako vždy, hej, získaš ešte 5 € zľavu na túto svoju prvú objednávku 45 €. Ako náhle to spraví, vy ako sponzor získate 5 € do svojej Oriflame peňaženky. A maximálny počet peniazy, ktorý vy ako sponzor môžete zarobiť, 25 €, ale môžete ponúkať to takomu množstvu svojich priateľov, aké len máte. Takže tento program Daj 5, získaj 5 platí všetky 4 kampanie a platí pre všetkých aj brand partnerov a členov. No, a čo nás čaká ešte? O tom teraz povie Mikael. Mikael, nech sa páči. Dakujem. This is not enough. We have a super program, the third program, and that is actually about for our new managers. Everyone can grow this summer, and we're talking about 3 different bonuses. This is for all managers that have never reached this level before. If you reach 12%, you will get 100 €. If you reach 15%, you will get 200 €. And if you reach 18%, you will get 300 €. This is for everyone, even if you have been in the company for 20 years. It's just the first time you reach this level. So, we have 3 super programs for you prepared for campaign 9 to campaign 12. We're talking about free delivery for the newcomers, we're talking about give 5, get 5, and we're talking about the summer bonuses for managers. Please get them all, and wow, Leto je tvoje!